Projekt Školy za tancom realizujeme vďaka mimoriadnej výzve Fondu na podporu umenia Umenie pre školy 2024. Cieľom projektu je poskytnúť žiakom základných a študentom stredných škôl možnosť zažiť a stretnúť sa so súčasným tancom. V projekte máme 6 tanečných predstavení, s ktorými cestujeme po Slovensku a ponúkame ich školám. Celkovo navštívime 6 miest a predstavenia odohráme 12 krát. Takou druhou rovinou projektu je aj to, že hráme v rôznych priestoroch pre tanečné umenie, často v nezávislých kultúrnych centrách. A tým chceme aj mladým ľuďom ukázať, aké kultúrne priestory sú v meste, v ktorom žijú. Každé jedno predstavenie je sprevádzané herečkou Máriou Ševčíkovou, ktorá na jeho začiatku porozpráva študentom niečo o súčasnom tanci, čo to je, ako ho vnímať a interpretovať. Na konci je spoločná diskusia aj s tvorcami predstavenia. Chceme tak študentom sprostredkovať kontakt so súčasným tancom a ukázať im, že môže byť rovnako dostupný a atraktívny ako iné druhy umenia.